Bod číslo 3. Návrh zriadovateľa listiny Maďarskej školy Bulova 2. Opäť úvodné slovo, pán prednosta. Takže ešte jeden bod týkajúci sa Maďarskej školy na Bulovej ulici. Táto zriadovacia listina musí vychádzať z doby, na ktorú máme uzatvorený nájom. Bežne naše škôlky sú zriadované na dobu neurčitú, vzhľadom na to, že súčasne platná nájomná zmluva je do konca školského roku 2022, tak obdobne aj táto zriadovacia listina je na rovnaké obdobie. Jediný trošku zvláštny bod, ktorý je v tej zriadovacej listine, ostatné veci sú štandardne ako vo všetkých ostatných našich materských školách. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu. Nikto sa nehlási. Poprosím návrh komisie návrh uznesenia. Miestne zastupiteľstvo schvaľuje zriadovaciu listinu Materskej školy Bulova 2 Bratislava s účinnosťou dňom 26. septembra 2018. Pani poslanci, prezentujte sa a hlasujte. Za 22, proti 0, 0 sa zdržalo, uznesenie bolo prijaté, všetci hlasovali.